Začiatkom júla vyhodnotili mestskú softtenisovú ligu o pohár primátora mesta Michalovce v súťažnom ročníku 2023-2024. Prihlásených bolo 10 družstiev. 18 kôl sa odohralo v telocvičniach základných škôl Musona, 2., 3., 4. základnej školy a základnej školy Pavla Horova. Komisia softtenisovej ligy vyslovila poďakovanie riaditeľstvám uvedených škôl za poskytnutie priestorov telocviční a šatní hráčom. 13. ročník ligy sa po covide mohol opäť rozbehnúť vďaka vedeniu mesta a primátorovi osobne, ktorý je aj vyhlasovateľom súťaže. Hráči využili možnosť zašportovať si, ale aj zoznámiť sa so skvelými ľuďmi venujúcimi sa tomuto športu. Veľmi radi by privítali ďalších nadšencov pre softtenis už v najbližšom súťažnom ročníku. Účastníci chcú zachovať dobrú úroveň jednotlivých stretnutí tak, ako to bolo tento rok. Celkovým víťazom sa stalo družstvo Aurod, ktoré zároveň získalo putovný pohár.